prvá tohtoročná výprava na rieku Pád je tu. Ide o viac menej skorú jarnú výpravu, nakoľko predpoveď počasia v daný termín mala byť v rozmedzi od 0 do 15 stupňov. Realita však bola iná a my sme sa prebúdzali do hmlistých rán, pričom hmla sa v niektorých dňoch držala až do obedňajších hodín. Voda sa podľa očakávania až tak neohrievala, bola veľmi čistá a aktuálne bol aj veľmi nízky stav vodnej hladiny. Po prvej noci sme sa prebudili do mliečnej hmly a tieto hmlisté rána sa s nami niesli až do konca našej výpravy. Pred odchodom na túto výpravu ma motivovala predpoveď počasia, nakoľko pred našim príchodom panovala na rieke ešte veľká zima. Počas našej výpravy sa to malo ale zmeniť, realita bola ale úplne iná. Rieka Pád opäť ukázala, že nám nedá nič zadarmo. Prvé dni napovedali tomu, že túto výpravu nebude veľa záberov. Naopak, tušil som, že keď záber príde, bude to tá ryba, za ktorou sa na rieku Pád jazdí. Urobili sme všetko preto, aby sme v týchto ťažkých podmienkach vyťažili maximum. To, či sa nám to podarilo, posúďte sami. Tak na rieke Pád treba mať dostatočnú kapacitu šnúry, tak to namotávame, točíme. Kľúčom k úspechu na rieke Pád je aj samozrejme správny výber lovného miesta. Na začiatok som vybral úsek rieky s menším prúdom s hĺbkami od 1 do 4 metrov. Dúfal som, že teplé slnečné lúče v pličom úseku rieky ohrejú vodu a na tieto miesta sa budú sústreďovať slnce. Realita bola ale taká, že ešte na obed sa držala takáto hustá hmla, a predpoveď na ďalší týždeň ukazovala každodenné hmly. Aj z tohto dôvodu sme sa rozhodli zmeniť miesto. Tak prvé miesto, ktoré sme
mali vytipované na dve noci, meníme už po prvej, nakoľko nebol ani záber, ani ťuk, ani nejaká aktivita, nič nebolo, tak teraz sa presúvame na ďalšie miesto. Uvidíme, ako to pôjde tam. Myslím, že to tam bude oveľa lepšie, ako tu. Tuto to bolo také, že vyskúšali sme, ale človek nikdy nevie tu na tejto rieke, tu treba skúšať. A let's go, ideme, sťahujeme sa a ideme rýchlo, nech máme dobrý čas, to stíhame povyvážať a pripraviť na večera. Som išiel k tomu brehu. Našpinujem si to. To mám strom otopený pod vodou. Kontrolujem, či je to pevné, či to udrží trhačkový vlasec. Tak, teraz príde na radu táto zázračná vec. Tumlenko. Toto je 10 gramové, ale dobre je aj 30 gramové. Je to reflexné, každý to vidí, že to tam máte vo vode nejakú montáž alebo podobne. No ale to je jedna účinnosť tejto veci a druhá je taká, že nám to bude tvoriť doraz k tomu plaváku. To si hneď vysvetlíme, iba si to naviažem. Naviažem si tu vlastne druhý trhačkový silón, ktorý bude mať za príčinu to, aby sme mali montáž dobre vyšponovanú a nepotiahli si ten trhačkový kameň, ktorý sme položili. A druhú funkciu bude plniť toho, tým, že tu máme tento plavák, keď príde záber a lovíme na takejto kamennej regulácii, že sa nám automaticky šnúra nedostane do zakamene a neotrhne. To znamená, že tam mám tu montáž, tu mám ten plavák. Zavadím to za ten plavák, dám si tam nejaké drievko, prípadne chemické svetlo, trošku si to došponujem, keďže prúd mi na tej šnúre spravil trochu oblúk. Spravím tu takéto očko. Tak, teraz mám takýto obratlík. Robí aj Blackhead tieto obratlíky. Teraz si ten obratlík mi takto voľne beží po šnúri. Zapnem na šnúru a teraz to zapnem na obratlík, ktorý mám tu. Teraz to zapnem tu.
Tak super, teraz mi to pevne drží. Teraz vlastne, keď budem ťahať tú šnúru na svoje lovné miesto, hop, tým, že tu mám ten trhačkový silon, šnúra mi pôjde ďalej od kameňov, príde záber, buď bude ťahať cestievku, keď bude veľká ryba, automaticky okamžite otrhne túto trhačku. Plavák padá na vodu, šnúra je na hladine, nemám ju ako zapadnúť do kameňov, eliminujem tým otrhnutie ryby a lovím takto, takto mi to vyhovuje, takto je to fajn, takže takto nejako to bude, takto to bude vyšponované, takže vec, alebo teda ten plavák, alebo táto celá montáž bude ďalej od toho kamenného násypu a eliminujem tým, že príde mo rybu, keď zaberie. Viacej nenavíjaj. Zoštuluj si cievku, povol si trošku cievku do polky a užívaj si to. David ho zapol. Nádhernú rybu. Perfekt. David, no čo? Neho slúdať! Ja klepem celý. Len ho drž. Cievku zašteluj, zašteluj cievku, trošku mu povol. Perfekt. Nemá slúdať. Počkaj, pôjdeme naživo na Facebook. Dáme takto ešte jedno videjko a užívaj si to, Davidko, užívaj si to.
Podaj ho hore teraz. Ty kokos, tak to je skoro 100 kilovka. David, to je paráda. Držo, to je neskutočné monštrum. To je neskutočná ryba. Tak to je nádherná ryba. Krásna. Taká na prúd. Ale Blackhead prúd to vydrží. Krása. Nádhera. Treba mať kvalitnú výbavu však. Tak. Je to obrovská ryba aj dať. To je maček. Tak, priatelia, ideme ho vyloviť von. Tohto spiaceho obra je to tam kokos, tak ten je. Tak, sme naložení, David, daj na to. Paráda, ukáž, nech natočíme ešte šťastného lovca. Je to tam, ešte raz daj na to. Perfekt. Tak. Fú, komplet cez celý čln. Neskutočná šírka. Bol to boj. Makáme, ideme na 110%. Dve noci sme boli bez ryby a teraz toto. Prvé slova? Nemám slov. Neskutočné dačo. Zážitok, všetko. Takže, niečo neskutočné sa nám podarilo. Táto obrovská ryba. Ome chalani. Nádherná ryba. Krásne cez deň zabral. Neskutočná. Gratulácia Davidovi lovcovi. Paráda. Môže dolu.
Každé ráno sa prebudzame do takejto hustej hmly. Veľmi hustá hmla, ktorá sa drží veľmi dlho, až do poobedných hodín. Takže boli by sme radi, keby tá hmla už odišla, pretože tým, že je tá hmla, tak je dlhšie chladno, dlhšie sa drží ten chlad z noci, cez deň potom po obede vyjde to slnko, ale ono je to krátko, tak hádam, tá hmla dnes odíde čím skorej a bude pekne teplúčko. Včera, čo prišiel záber tej krásnej ryby, tak prišla až okolo obeda. V noci sme nemali zatiaľ ani jeden záber od slnca, tak dúfame, že aj dnes to cez deň príde. Uvidíme, necháme to tak, necháme to v klide. A tie nástrahy a hádam cez deň nejaký zazvoní zase. Ten je riadne tlustý, ten má určite viac ako 20 kg. Krásny sumec. Nádhera, riadne vypasený. Krása. Tak opäť sme sa prebudili do takejto mliečnej hmly. Všetko je biele. Veľmi dlho sa táto hmla drží a tým pádom aj to počasie není také, aké sme chceli, aké bolo na predpovedi. Hlásili krásnych 15-16 stupňov, ale tým, že sa drží táto hmla, tak tých 15-16 stupňov máme až v neskorých poobedných hodinách. No a tým, že teda to teplo není také, aké by sme chceli a nakoľko je stále február, tak tie slnce nejsú až tak aktívne, ako by sme chceli. To znamená, že my by sme potrebovali, aby to slnečko ozaj zasvietilo na tú vodu hneď od rána, aby sa tá voda ohrievala a aby tých slncov to trošku pohlo. A keďže aj tých, čo sme chytili, boli totálne plní, narvaní, mali obrovské brucha, takže teraz tie slnce skorej tak ležerne niekde ležia, nevyhľadávajú, nemigrujú, nehľadajú teplú vodu, nehľadajú bielú rybu, nemigrujú za potravou, sú neaktívne, sú niekde na zemi, niekde v prekážkach, niekde proste, kde my nemáme naše montáže, respektíve sú niekde zalezené, prípadne vôbec nežerú. Tak, aby som nenatáčal len pochmúrne a hmlisté počasie, presne takto sme to chceli, síce od rána, ale dnes konečne krásne zase vyšlo slniečko. Síce takto neskorej, ale hádam to pohne s rybou a na večer príde, respektíve aj teraz po obede, nejaký záber. Tak, je ráno, deň odchodu. Koniec výpravy. Tak táto výprava bola ako inak, ako každá, náročná. Snažili sme sa spraviť čo najviac záberov, respektíve uloviť čo najviac rýb, tak ako vždy. Síce táto výprava bola na zábery alebo na ulovky skúpa, ale tá ryba, za ktorou sa sem chodí, prišla. Bola to krásna, obrovská ryba, ktorá sa tu nechytá každý deň, ani každú výpravu. Takže super. No a teraz nám neostáva nič iné, len to všetko pobaliť naspäť do prístavu, do hlavného tábora, pobaliť veci, naložiť do auta, ísť domov a čakať na ďalšiu výpravu. Ale čo chcem povedať je to, že ďakujem všetkým opäť, ktorí ma podporujú
či už zdieľaním videí, alebo lajkami na fotky, na komentáre, hočo, všetko to evidujem, niektorým možno odpíšem neskôr, snažím sa všetkým odpísať, ďakujem, ste super a poteší ma takisto každý odber na tento YouTube kanál. Ďakujem, je vás tu už vyše 2000, čo je strašná pecka, ďakujem a dúfam, že tu budete ďalej sledovať so mnou. Tento rok sa budem snažiť točiť viacej videí, tak pri ďalšom videu so mnou, čaute. No a ešte na záver tohto videa, ak ma chceš podporiť, si sumčiar, objednávaj na e-shope www.silvuro.sk, tu na tomto shope, ktorý je zameraný prevažne len sumčiarinou, si nájdeš určite to, čo hľadáš. Takže ak ma chceš podporiť, www.siluro.sk, prípadne na telefónnom čísle, ktoré je tam uvedené, ak chceš poradiť, kľudne ti poradím. Takže ďakujem aj za takúto podporu a taktiež pozdravujem všetkých tých, ktorí si na tomto shope objednali. Čaute ešte raz.